Záverečnú bodku za oslavami Dňa Matiek na území nášho mesta urobili členovia základnej organizácie Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 3. Ich výbor si pre mamičky a babičky pripravilo milé posedenie v pondelok 16. mája, kedy sa stretli v priestoroch základnej školy na Komenského ulici. Jedáleň sa zaplnila a predseda Jozef Kocúr privítal nielen všetky prítomné dámy, ale aj hostí, ktorí ich prišli pozdraviť. Primátor Marian Chovanec, ako aj zástupca Peter Bulík a predsedníčka okresnej rady Anna Sikelová im zaželali veľa zdravia, šťastia, radosti a životného entuziazmu. O krátky kultúrny program sa už tradične postarali pani učiteľky s deťmi zo školského klubu detí. Tie si pripravili milé básničky a pekné scénky. No a potom, ako všetky prítomné dámy dostali voňavý kvietok od trojice pánov, sa ku slovu dostalo obľúbené duo s Máriou Bagínovou, ktoré vytvorilo príjemnú atmosféru počas celého popoludnia.